Choď. Ja čo? Sedíš v bubnu. Nie. To už ma vzalo. Neviem prečo. Rozumel si niečo? Netuším, čo vraví. Prečo ju volajú lež? Netuším. No rád to zistím. Môže ma švihnúť kdekoľvek. No, jo, to väčší zlatko. Nie, to je čínsky vták. Neznamená to, čo prostredný nie. Ale ak to sedí. Čo to máš s tým uchom? Pochylko? No, zápasil som na univerzite a bežné zranenie v tomto športe je, že... Nikdy nebol taký tichý. Od Barney o smrti nič nepovedal. Chceš si ho chytiť? Nie? Nie je to nákazlivé sa. Juhovýchodná Ázia, tajná základňa CIA. Respektíve prísť do cieľa aspoň na 9. mieste. Najväčšia boxerská show roka medzi legendárnym Mikeom Tysonom a influencerom Jakeom Paulom je za nami. Bývalému šampiónovi v ťažkej váhe návrat do profesionálneho ringu po takmer 20 rokoch nevyšiel. S o 31 rokov mladším súperom prehral jednomyselným rozhodnutím arbitrov na body. UFC večer v newyorskej Madison Square Garden ponúkne fanúšikom napínavý titulový zápas. Žijúca legenda MMA a stále aktuálny šampión ťažkej váhy Jon Jones výzve bývalého držiteľa titulu Stipeho Miociča. Ešte donedávna k sebe obaja zápasníci pristupovali s rešpektom a úctou. To sa zmenilo, keď sa Miocič začal vyjadrovať k Jonesovej rodine. Naznačil, že moje deti sa na mňa vždy budú pozerať ako na kretena. To bol priamy atak na mňa, môj rodinu a na vzťah s mojimi deťmi. A potom ešte aj vynadal celý rešpekt. A to čo robíš? A budeš mať aj ty a veľa. Nie, že toľko môžeš, iba toľko môžeš. Hej, mamka ťa Naživo na platforme Tvojo maximum. A ako také MMA predviedlo, vysielame turnaj RFA 19 z Košíc na Tajto a Bojo. Na záver prichádza kúzelnícky trik z NHL. V hlavnej úlohe brankár John Gibson z Anaheimu. Bol to bývalý partner, ktorý mi ho rád dostal. Kto udá, ten schytá. Je tak? Presne. Kto udá, ten schytá. Netreba hovoriť, aká chulostivá misia je. A ľud... Tinko, choď skúšať, nech ti to dávam vyprať ešte teraz na noc. Dobre. Na takomto odvážnom modeli na večernú časť sa prišiel pozrieť aj Ešte šéf zle. marketingu Marký Zemi Kaporec a snajperská Žužka Kajšová. Prišla z Jolby na Morave, tam stihla. Cvičiť, meditovať, rozmýšľať nad životom. Prišiel aj Jakša s kamarátkou zladený do olivovo-zelenej. A tu už sedí Gabriela Ruman, Alena Pavlová a manažérka Dejny Steražíkovej Miro Šimonič. Aj oni boli zvedaví na tri prehliadky, aj na fashion show Marcela Holubca v spolupráci s Ozetou. Zuzka Kanisová. A nádhernú kolekciu predviedol aj Martin Hrčák, ktorý defilé vyzeral takto. Jedným slovom skvelé, potvrdila to aj dcéra Babsi Jakušák a vnučka Alenky Heribanovej.
Zase Jolly Cat mi padlo. pomáhala. A dievčatá sa bavili aj s druhou dcerou Alenky Heribanovej, synou sestrou Tamarou Šimončíkovou. A všetko bolo wow. Nie, toto nie je Donald Trump, to len herec Zdeněk Mariška prišiel do pražského kina Atlas osláviť vznik druhej série oceňovaného seriálu Sex Slot a tam pod Rušnou ulicou nechýbala ani Iva Pazderková, ktorú volajú Českou Adelou, a tiež Jana Švandová. Manželom a pozrite, spomenutá Iva Pazderková má holé ucho. Ako povedal herec Milan Peroutka, a utekal za svojím manželom. Tejto zaľúbenej dvojici by isto držali palce aj Jan Révaj a Čongor Kašaj, ktorí si v seriáli zahrali. Na to. Na Tyrone Vánoce v živote nezapomene. Ani na tento seriál na Vojo. Dnes ešte uvidíte, že futbalového zväzu Jan Kováčik pred dnešným zápasom, večer s manželkou a takto si pozrite. Posledná párty kamarátov pred smutným odchodom profesora Trautnera. Vidíte u Marcely Leiterovej. Pozrite sa, bo chceme si príjemnú tvoju večka. Na čím? Na čím? Toto je žena, ktorú opustil Štajdl kvôli Ivete Bartošovej. Ex-manželka po prehovorila. Princ Radovan alias Jozef Zima. Vystúpenie 4 dní po amputácii nohy. Plus manželka jedného z najbohatších Slovákov Patrika Tkáča. Môj recept na šťastné manželstvo. O chvíľu sme späť. Trapné. On ešte len uniku moči proste. Tínko, ako to pyžamo, ty budeš skúšať? Stop inkontinencia. Co, mamka, prosím. Ale sa postav, Jak ma prestane bolieť. ale sa postav, čo je dobré. Dobre. Patrička, to je Minecraft. Perníček. Ambulantní lekári hrozia zvýšením poplatkov a zatváraním ambulancií a ich vyučovania z konsolidácie. Po Medveďoch chcú strieľať chránených pokov. Rezort pôdohospodárstva ich navrhuje zlikvidovať s bonusom až 100 eur. S M-Bank vaše podnikanie porastie jedna radosť. M-Bank. Veľké malé víťazstvá. Dobrze, dobravo. Kde ukryté je? Nerovno, let's go. Počekám toho tu. 15 minút a otváram to. Tak to sa ešte veľa počkáš. Že tu Ale moc. keď tebe to nevadí, no tak... No tak to dostal toho, tak... What the hell? Tak to dostal Huge. Chcem dostať tiež Huge. A ja chcem Huge, kamo. Ja som sa aj aktivoval Lucky Potiony. Nový ten. Ty vole, sprosnul toho Jolly Cat. Takže nemám dávať srať, hovoriť. Ja už tak. No musíš. Ale tvoju dám, nie? Tínko. Doktor Max, myslíme na vaše Vianoce. Sme tu pre Ale takže tam už nemôžeš dať zvuk. tých, čo sa... Neviem, asi. Asi ne? Asi nevadí. Sa dáš môžeš. Kámo. Bo jeden youtuber natáča, ale tam vôbec nič nepočuť a dáva tam zvuky. Kámo, mám si to kúpiť? Toho tu, Tymko. Čo? Mám si to kúpiť? Môžeš. Double Rainbow. A potom je tu toto. Čo je lepšie? Tymko, čo je lepšie? Double Rainbow alebo toho tu? A Marka si kúpila toto tu, ale to až 1000 potrebuješ na to. Ja viem, ja nechám, ja som tam tiež to kúpil. Hej, môžeš. Frosty Bee. No, to je pekné. To už je 13 minút. Môžem ťa prikryť do zimaču. Sa teším, bo toto bude jasné. Najlepšie video. Čo sa tešíš, na čo? Ne, ja keď vydám. Ty bolo nerozprávam.
všetko možno robím, ale s tebou som rozprám. Aj som ťa ako pátečnice, že ešte možno. No. Ty kedy chceš stihnúť urobiť ten projekt? No stihnem robiť. Kedy? Aj zo slovenčiny zajtra stihnem, ale to iba napísať. Slavo, nevytačaj ma. A ešte aj angličtinu máš. Angličtinu mám až 20. zrobiť. Projekt. Slavko, myslím Aha, predmet. Hej. Skúša vás život každý deň? Možno vám chýba horčík. Užívajte malý B6. Jediný liek spomína svoju horčík. Dobre.